Nech pravíš kerku na čelo, tu tak ti vytetujem vajca, tu tak jedno, druhé vajíčko, alebo tu. A tu tak ti potiahnem kokot celé čelo. Čo povieš? Si Atena, povedz. Got a boy back home in Michigan and he says like John when I'm kissing him and so like his friends. To mi mu sprav služičku pre oko. Ja sa mu vystrikám pod to oko. Aspoň nejaký budem mať konečne. Kto si? Ahoj, Priby! Čo ti jebe? Počujem ma, Sebastian. Budúci týždeň som v Košiciach. Čo robíš ty? Pravdepodobne tam pôjdem štvrtok, teda piatok. Tak by ma zaujímalo, že čo budeš robiť. Kto si? Do piče, tak prídeš mi na môj stream a pýta sa ma, kto si. Pozri si môj TikTok účet. A keď sa ti nechce pozrieť môj TikTok účet, čau, ja som Emuš. Streamujem na TikToku už asi od septembra, či odkedy. Robím tu pičoviny a ľudí to baví pozerať. Takže hej, aká škola Gimko? Chodím na gymnázium. Kto si to máš prestaň? Tak keď mi vyskočí na... Tak si pozri môj účet. A však prestaň. No dva. Pravdepodobne budem robiť. Čo budeš robiť? Nebudeš robiť. Co mnou pôjdeš vonku? Ja ťa volám teraz oficiálne. Oficiálne na tomto streame ťa volám vonku. Keď ideš do štvrtok alebo piatok a žiadne, že robiť. A neviem, čo robíš. Čo robíš? Zajímavé mi, že robíš krypto a do videopo. Si z východu? Jasné, že som z východu. Ďakujem krásne za giftík. Jasné, že hej, fíha, to mi musíš nejak dokázať, že si to zaslúžiš. Si z východu? Ja som centrum východu, ja som bránou, to je najväčšia stoka. Jak sa volala tá skupina, čo bolo Liviu? Tako som ma pýtala otázku, že čo to bolo rok dozadu, hej. Rok dozadu sa mi niečo pýtaš. Bratranže, ja si nepamätám, čo bolo včera. Sekriči, ja ti dám také sekriči, počúvaj, však. Sebastian, keď to nechceš povedať na hlas, tak mi to napíšu na Instagram, mne vyskočí notifikácia, ja budem vedieť, ja to neprečítam na hlas, neboj sa nič. Ja viem držať sekric. Mám urobiť FF, aby som ti to dokázala, nemusíš, čo si blázonka. To máš follow. Do väčšia stoka humen... Navranov to nemá. Ja som bola v tej stoke vranovskej, čo bola asi 3 roky dozadu. Akože ľutujem, ale neľutujem to. Pretože naučilo ma to dosť veci, ale dojebalo mi to mentálne zdravie celkom dosť. Hej. Bola som v snine. Nikdy viac. Ja spravím fanpage, aktívne nič nerobil, lebo to skončí jak ten Roman, či jak sa volá. Typek si urobí screen môjho TikToku alebo mojej storky a dá to na TikTok do piči 500 lajkov má. Akceptoval som ti to, robím ťa a ja teba. Jaký rok to bol? 2000... Bože, pojem rok dozadu a typek zajebe 2021, počuj. Ja nejsom žiadny matematik, ale 2025 minus 1 není 2021. Dobre? Je to 2024. What the fuck? Neviem. Venujem sa nejakému športu, venovala som sa boxu, venovala som sa mažoretkám, venovala som sa gymnastike, kus behu, nevenujem sa ničomu momentálne, pretože úprimne sa mi nechce a za druhé na to nemám čas. Bohužiaľ to prichádza s tým, že keď vyrastáte, tak musíte začať rozmýšľať nad prácou a zarábaním peňazí skôr než nad tým, čo vás baví. Bohužiaľ, musíte za manažer, nie, očak, naozaj nie. Box na nejakú odbornú. Pokiaľ nevieš, čo chceš robiť, ak chceš sa rozhodnúť a chceš ísť na vysokú, pretože z gymka musíš ísť na vysokú, tak chod na gymko. Máš tu pizzu? Nechcem pizzu. Ja mám si trochu opýtať, či nie? Keď robím obidve. Jebať s tebou nie, to si môžeš snevať o tom ďalej, ale nestane sa to bratranče. Ahoj Andy. A oca nepíš, čo sa Marine nemá na to náladu. Neviem, mi po cigánsky. Cházmira pele na tvojom čele, soske mange tuke pele. No. Do matky piče. Počujem ti sekundové lepido chceš. A zalepím ti s ním ústa, Tomáš. Čo povieš? Ja si myslím, že to je 10 z 10 deal a že ty s tým určite budeš súhlasiť. Ja som kočka, ja som kotúr. Miau. Ja to mám tak v piči, že ja idem spať.
naozaj, čo? A zobudí sa, áno, zobudím sa ráno, čo? Nina Janová ťa pozera, Nina Janová má ťažko v piči pri mne, bratranče. Pilo sa, nepilo sa. Ja nepijem. Čo si, blázon? Klasika. Drž piču, Tomáš. Nina Janová má ťažko v piči. A takto je dobre. Ma počula a teraz mama hovara píše. A ja to počujem, lebo tie steny sú tenké. Mamka ťa počuje, dojde a zbije ťa. To poviem pred tatkou, pred mamkou. Oni to majú ťažko piči. Tvoja mama ťa upočuje. Čo mi za matkou povedať, je do matky piči alebo za tatkom? Oni to majú piči. Čo si myslíš o Sime? Nevyjadrujem sa k nej. Úprimne ma nezaujíma, takže nevyjadrujem sa k nej. Ahoj Stella. Si v byte alebo v dome? V byte, ale není 10 hodín. Takže to mám. Piči! Mengele pekete bazmek. Nem tudom magyarom. Takzvané. Mne to môže byť jedno, čo si susedia myslia pri mne. Není 10 hodín, mám to piči. Viete čo? Mám chuť začať streamovať každý deň. Aký máte na to názor, že by som ja streamovala každý deň? Nadávala by som tak 60, 70, 80% z toho, ale aký máte na to názor, aby som streamovala každý boží deň? Takže by som to o 6 zapla každý deň a že by som streamovala. Že by som 3 hodiny nadávala a mala piči. Budeš môj vzor, girl. Ja už som tvoj vzor, Nike. Áno, prosím, každý deň. Každý deň o 6, o 7 to zapnem a budem minžovať, jak posledný sedlák. Vyminžujem sa vám, piči. To matky piče. Počúvate, 3 hodiny každý deň idem si boknúť psychologa rovno. Tomáš, to už ste mali urobiť dávno, ešte predtým, jak sme ma vôbec začali streamovať pri mne. Do matky piče. Banger. Enko ma 13 line, drž piču, ale. Do matky piče. Viete čo, toto si dám dobíjať. Toto bude, že môj fan page, môj fan group, každý môj fanušik toto bude poznať. Do matky piče. Ja si to dám dobíjať, neviem ako vy, a budem to teraz používať normálne. Dám taký merch, že do matky piče a budem to predávať. Vždy som mal teba jak psychológa, ale teraz už ne. Však môže byť tvoj psychológ do matky piče. Do matky piče. Máš 13 rokov a do matky piče. Keby som mala 13, tak by som sa normálne poďakovala Bohu. Ale do matky piče 13 nemám. Bohužiaľ. No môj dog. Do matky piče. Do matky piče 13 nemám naozaj. I wish. Prajem si to, modlím sa k Pánu Bohu, že by som sa zase zobudila ten deň, kedy som mala 13 skurvených rokov. Ale nejde to kurva. Neviem, zajebalú na gebudu, alebo ja neviem. Čaj, kuríš, nekurím. Serus bebe, ahoj. Čauku, what's up? Got a boy back home in Michigan and it tastes like junk when I'm kissing him. Emka tu gna na formu. Drž piču, ale. Nechcem teraz, ale ďakujem. Nemáš mi na čo robiť psychologa, teraz mi to nejebe, Maďar mi zatiaľ znova. Ale zo mnou ti to jebe, Tomáš, lebo zo mnou sa bavíš. Respektíve bavíš, nebavíš, chodíš mi na streamy. No, do matky, víte. Ty drž piču, Alen. Povedzte všetci Alenovi, že naj drží piču. Hen ten, môj moderátor, ten Alen, povedzte mu naj drží piču. Normálne, teknite ho a že drž piču mu napíšte. Teknite ho a drž piču mu napíšte. Keď už taká nebudeš rimbiť, to sú dobre. Prežijem bez toho, horšie s tebou. Ja aspoň nejakých kamarátov na Slovensku mám. Robíme family, ten to patriot, tak sa máme. Po piči sa mám, čo ty? Drž ty piču, ja nemám. Ani ja nemám piču, ja mám kokot. Ja som lejma, kids. Drž piču, dáku. Napíšte mu drž piču. Alenovi napíšte drž piču. Normálne ten tu, Alen, čo má 7 level gifter, tak ho tagnite a povedzte mu na drží piču, lebo si myslí, že je múdry. Držíme piču. Čak. Pane Bože, si dokonal, škoda, že ťa nikdy nespoznám. Možno hej. No ale nemám kamarátov na ISK. Nemáš kamarátov, ani v Amerike nemáš kamarátov. Ja to ešte na Slovensku, bratranče. Čo ti jebe, ja milujem to, že som blondína. Ja už nechcem ísť na čiernu. V živote ja milujem, že som blond. Ja sa môžem hrať na to, aká som sprostá. A každý mi to zežere, lebo som blondína.
Keby som mala černomoska, tak by som za pojebaru piču. Ale to, že som blondína, tak to ospravedlňuje to, aká som sprostá. Ja to milujem. Ja už sa nechcem vrátiť na ja zostanem blond. Drž Ty si proste aj bez toho, že si blondina. To máš vidno, že si blondiak aj ty. Ešte je tralalelo, tralala, porque ilo, porque la. Si dokonala, ďakujem. Zdám sa ti moc komplikovaná. Chceš mať žienku, čo bude dokonalá. Keďže som slušne vychovaná, dám ti za pravdu, aj keď viem, že ju mám ja. Hovorím fakt, mi vôbec nič nikým, kričím do paplóna. Vždy, keď mám nervy, tak búcham dvermi, vecelujú z balkóna. Keď ti o polnoci zazvoní správa, mením sa na špióna. Máš prísny dozor, dávam si pozor na moje srdce šampióna. Zaspievaj tvoj sám Fab Song, to je Slzy stvoril Boh od Sary a to som vôbec nechci spievať. Akože som